vás, moje meno je Metimet a vítajte u random vlogu. A už boli odoslané peniažky na For Fans, nech sú stupenvočky. Takže som zvedavý, ako to bude, kedy to bude, ale pani slušná v banke mi povedala, že zajtra to tam budú mať. To je všetko. To hovorím to dobre, reku, že super, že som rád proste. A už sme prešli z tej banky preč a som teda, kedy mi príde e-mailik, ktorý mi ukáže, že tam mám tú stupenku vlastne, ktorú si tam potom vytlačkať pekne. Mimochodom, reálne unavený z tej školy, to je úplne hrozné. Ako ste sa vymali, hádam dobre. Snáď.